YouTuberi. Sú to ľudia, ktorí sa snažia byť dobrí. Ktorí si ten nadávajú. Ale s nimi je väčšia sranda, keď sú proste... Musia byť... Dobre. V tomto videu vám chcem len povedať. Prečo YouTube? Možno z toho začne séria. Ale všetci, čo sú na tomto... Pozdravujem všetkých, ktorí tu sú. Toto je také niečo smutnejšie videa. Od Games videa. Od Portyho. Od Games videa, hej, alebo od Portyho, to je jedno. Po Atiho, alebo po Koviho, alebo po Keu. Všetci sú dobrí. Od Baxtrixa, po Pixelora. Od Lucipuk, po Peťana. Oni sú youtuberi, ktorí to robia pre peniaze. Ktorí to robia preto, aby pobavili divákov. Sú tu všetci, ktorých mám rád, ktorých pozerám. Niektorí to robia, aby ich pobavili. Myslím, teba, proste všetkých. Viac youtuberov to robí len preto, aby pobavilo divákov. Youtuberi sú ľudia, ktorí sa niekedy predvádzajú, niekedy sú normálni. Robia všetko, aby pobavili obecenstvo. Keby nebol YouTube, boli by síce ľudia stále šťastní, ale nemalo by to tak zmysel táčať na moje video, alebo natoč video. Ako vážne? Vážne, YouTube cenzúra. Ak zakážete dúfam, že sa vám toto také smutnejšie videjko páčilo. Ja budem rád, ak zanecháte like, dáte mi odber a podporíte túto sériu. Majte sa dobre.